Ste super, že ste prišli. Tešíme sa. My sme duo Kyselí krastavci zo Slovenskej republiky. Ja si skúšam stále mikrofón a teraz si vyskúšam mikrofón Ondrik. Ježiš, ja kašľam do mikrofónu. A tak každé naše predstavenie sa začína slavnostní fanfarou, tak Kupko, daj si slavnostní fanfaru. A teraz to spravíme tak strašne rýchlo, dobre? Kupko, 3, 4, štart. Tada! Krásne! Dobre, Kupko, na pozíciu. No na pozíciu, veď, ak som ti vravel, že máš ísť na pozíciu, tak sa daj tam na pozíciu, Jemine. Sme to skúšali v reštaurácii, pri stole, pri obede raz, asi si to není schopný zapamätať. Na pozíciu! Však ale nemám flaku zapalený, ja tam stilu som. Veď tak si to všetko zapáľ a chod na pozíciu, Jemine, proste. Dámy a páni, všetko, čo sa tu udeje, je absolútne pripravené. Keď sa vám bude zdať, že ako improvizujeme a že vôbec to nemáme odskúšané, a ja mám už fakľu. Ja neviem už, ja si nemôžem všetko pamätať, Jemine. Ješkovi voči, to je kolegovia, na ktorých sa dá vždy spoľahnúť. A ja mám už fakľu. Tak ty si ju zapali, ja tiež mám mať fakličku vlastne. Dámy a páni, čaká vás takzvaná EOŠ, experimentální ohňová show. Takto, my sme tu boli už aj minulý rok s našou show drsňašou, najdrsnejšia show pre deti na svete. Prosím vás, skúste... No! Hoří! Hoř! Hezký. Takto. Hezký voheň. Hezký voheň. Vohene. Sakra, to není dobrý nápad. Dobre, takto, minulý rok sme tu boli, Radimko nás zavolal, za čo veľmi ďakujeme, že sme tu boli minulý rok. A nechápeme, že sme tu aj tento rok? Sme tu zás, to je milé od neho. Kto nás videl minulý rok, nech teraz spraví Jemine, dosť, to musíme iné spraviť. Teraz máme ako opravní kolo, teď. Jakože ešte jednou a pořádne, ale asi sa to nezdaří, pardon. Dobre, a teraz, vy, čo ste nás vôbec nevideli, teraz môžete spraviť Vy vrieskate pri akejkoľvek príležitosti. Hej, podľa mňa tí istí kričali. Dobre, nevadí. Čaká nás niečo, čo nikto nevie, ako dopadne v skutočnosti. Ak sa vám bude zdať, alebo teda ak si budete klásť takú otázku, že či sme akože takí dementi, že tie veci, čo sa tu dejú, robíme viac menej prvýkrát, alebo že či sme takí namakaní, že to tak vyzerá, tak ono pravda je skôr, že sme takí dementi. Asi. Tak niekde uprostred. Alebo uprostred. Máme tu veľa noviniek, ktoré naozaj v živote sme neskúšali a asi 2 veci sme skúšali teoreticky. A to, čo je najdôležitejšie, Ondrik, dones mi ešte jednu novú, bo táto mi dohorí, kým to rozprávam, že toto je špeciál ohňová show drsňo show s oživením mŕtvého muža. Hej? A na to, aby sme mohli spraviť ohňovú... Ďakujem, Ondrik, si skvelý kolega. Ohňovú show, drsňo show s oživením mŕtvého muža. V prvom rade potrebujeme mŕtvého muža, ktorého mal zabezpečiť Kupko. A on ma asi nepochopil a zabezpečil toto. Ja mu vravím, Kubo, zabezpeč mŕtvého muža. Nie, no dobre, nevadí. Tak sme si povedali, že to skúsime, začneme a možno niekto proste umre počas predstavenia. Dúfam, že niekto z nás, alebo keby chcel niekto sa stať mŕtvým mužom, ktokoľvek, nie deti, lebo to bude také morbidné. Ja, pán tam chce byť mŕtvým mužem? Viacerí dokonca, vy asi tak nemáte šťastné manželstvo, či? Bude casting. Počkaj, místo Jemine, ty počkaj, veď my sme ešte nezačali. Ty seš mŕtvý, ty seš blbej. Utíkej, ešte ne, bude casting. Jemine, si super, high five. Umřel 5krát. Už si umřel 5krát? Jo. Dobře, vyzkoušíme si tě. Teď jdi za pásku, prosím tě, ať neumřeš 6krát. Ješkovi voči, dobre, tak to bude zaujímavé predstavenie toto. No dobre, sme pripravení? Sme pripravení, ešte ja dám taký onen hyperaktívny úvod, daj si aby sme sa naštartovali a potom si pustíme zbojnícky trash metal a ideme na to. Počkaj, Kubo, ešte si potom spraví aj fanfáru ohnivú, lebo to je ohňová show.
No veď tak ja neviem, prečo tak dlho rozprávam. Takže dramatický úvod, fanfara, priprav sa, lebo to bude ako taký krátky dramatický úvod. Takzvaná špeciálna experimentálna fanfara ohniva, pripravený, a potom? A potom katastrofy. To je ako kapela sa tak volá, nie, že ako katastrofa tu bude. Ale asi aj bude, dobre, nevadí, už poďme, bo už ja sa nudím. Dámy a páni, vítajte na ohňovej show Drsňo show s oživením mŕtvého muža. Dámy a páni, ohňové show by mali byť hlavne temné. My ideme do extrému, pretože v tejto show oživíme mŕtvého muža. Ideš, veď? Krištof! Hudba! Počkaj, daj to od začiatku! To musíš do začiatku, tam zaznie berte, čo majú, to je taká hloubka, ako aby diváci brali, co máme proste, jo. Nemáme toho mnoho, rozumíš? Si pripravený? Ešte aj na dym. Je mine. Ono celé toto predstavenie je postavené na Krištofovi, čo tam sedí, takže mu môžete ešte zatlieskať, to je taký technik. Máme to nachystané? Už to môžeš pustiť. Berte, čo majú! Pozor, koni! Poďte, miesto! Místo! Otcovia zmrzli v šoku, kým už kiacia. Koni gore! Ešte to je horúce! Čo bol za nápad? Auto! Auto! Zamrť cukor, som z toho makor, na parkete držím tanečný. Zmení hra rozpor, Koni na brade! Hopsi! Místo! Místo! Čo to bolo? Ešte hraj, pohode! Zleście piniatu, nie zabudnijcie na tu, różową Stop! Yes! Je mine! Perfecto! Tada! Wow!